Spravodajstvo, relácie, besedy, kultúra, šport, zdravie i právna poradňa. www.naša.sk. Tu nájdete o Košiciach všetko. Ak sa ešte nedokážete rozhodnúť, ak nás teda sledujú tí, ktorí sa chystajú na stredné školy, ale predpokladám, že sú to skôr rodičia alebo starí rodičia, ktorí nás sledujú a majú doma deti alebo vnúčatá, ktoré nevedia kam na strednú školu, tak verím, že v nasledujúcich minútach ich možno inšpirujeme. Dobrý večer riaditeľovi Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej pánovi Štefanovi Krištinovi. Dobrý večer. Dobrý večer, šťast. Tak som veľmi rada, že ste tu, pretože myslím si, že SPŠka elektrotechnická má v Košiciach zvuk už niekoľko desiatok rokov a to je dobre, pretože je to škola, ktorá pripravuje žiakov nie len na vysokoškolské štúdium, ale myslím si, že v súčasnosti sú to hlavne ľudia, ktorí sú pripravení pre prax. Vy na vašej škole, myslím si, že je asi to najpodstatnejšie to, že sa snažíte žiakov viesť k tomu, aby mali čo najviac vedomostí, ale samozrejme aj skúseností, aby sa vedeli ľahšie zamestnať. Je toto hlavná myšlienka odborného vzdelávania v súčasnosti? Určite áno. Snáď by som začal tým, že naša škola má už takmer 50-ročnú históriu. O niekoľko krátkych rokov oslávime toto jubileum a teda znamená to, že na tom košickom trhu stredných škôl už pôsobíme pomerne dlho. Začali sme elektrotechniku a postupne sa transformujeme od elektrotechniky cez automatizáciu, telekomunikácie na spomínané informačné technológie. A samozrejme, že je našim cieľom poskytnúť žiakom nielen odborné vedomosti teoretické, ale dať im príležitosť oboznámiť sa s nimi aj prakticky. Akým spôsobom? Akým spôsobom? Tak ten spôsob je z časti v škole. Máme niekoľko kvalitných odborných učební vďaka spolupráci s rôznymi firmami, či už na území Košíc alebo Košického kraja, alebo v rámci Slovenska. My sa môžeme pozrieť na niektoré učebne, pretože boli sme sa u vás niekoľkokrát pozrieť. Áno. Tu sa pozeráme na otvorenie školského roku, ale k tomu sa ešte predpokladám, dopracujeme o chvíľočku. Toto je SPŠka elektrotechnická, ako ju poznáme. Áno, toto sú práve zábery. Trošku preskočme tému, už keď týchto chlapcov tu máme, že toto sú zábery z otvárania vlastne nového duálneho vzdelávania pre absolventov, čo je úplná novinka. Áno. Dobre, takže môžeme ísť aj z tejto strany na to. A teda toto, čo diváci mohli vidieť teraz, to sú zábery z otvorenia školského roku 2013-2014. Tento školský rok sme otvorili v spolupráci, tam už to bolo vidieť s firmou T-Systems a ide o prvé duálne vzdelávanie tohto typu v oblasti informačných technológií tu v našom východoslovenskom regióne, pretože dovolím si povedať, že takýchto vzdelávaní veľmi veľa nie je. Je to pomaturitné, vyššie odborné trojročné štúdium. Je teda určené všetkým tým, ktorí úspešne zmaturujú, nielen v tomto školskom roku, ale zmaturovali aj v iných školských rokoch. A teda môžu sa k nám hlásiť uchádzači, ktorí majú maturitu za sebou, ovládajú anglický jazyk, mali by ho ovládať, keďže naša partnerská firma je nadnárodná, teda komunikačný jazyk je tam prevažne angličtina. No a potom majú samozrejme skúsenosti a nejaký záujem o oblasti informačných technológií. To znamená, že nie je dôležité, či som skončil strednú odbornú školu odevnú alebo gymnázium. No myslím, že až tak kľúčovo dôležité to nie je. Isté, že mal by mať záujem samozrejme o tie informačné technológie, ale teda nie je toto vzdelanie určené len našim absolventom, je to určené širokej verejnosti a teda absolventom akýchkoľvek stredných škôl s maturitou a teda títo absolventi si môžu ku nám podať prihlášku do konca mája tohto roku, teda do 31. Všetky informácie samozrejme sú na našej stránke školy, samozrejme aj na partnerskej stránke spoločnosti, s ktorou spolupracujeme v tomto vzdelávaní. Jedna otázka taká, ktorá si myslím, že v súčasnosti možno je aj taká aktuálnejšia medzi mladými, či už hovoríme o absolventoch stredných škôl, alebo o tých, ktorí sa práve chystajú na strednú školu. Čo môže elektrotechnická priemyslovka ponúknuť žiakom viac? Pretože decká, ktoré prichádzajú na vašu školu, sú už pomerne, keď to mám tak povedať, aj tí vzdelaní, hej, aj keď možno laicky, ale sú to decká, ktoré predsa len k počítačom majú blízko a tie novinky možno k tým novinkám sa vedia dostať a vedia ich absorbovať. Hej, to znamená, že čo všetko elektrotechnická ponúkne deckám? Viete, ono je to tak, že široká verejnosť vníma informačné technológie a najmä tá mládež, ktorá má
do tých 15 rokov, teda končiaci základnej školy, vnímajú to trošku inak. Pre nich je informačná technológia, práca s Facebookom, prípadne mailovanie, četovanie a snáď možno nejaké ešte počítačové hry, už ani to ich niektorých nebaví. Ale tie informačné technológie sú trošku niečo inom. Je tam o samozrejme odbornejšie veci, či už sú to operačné systémy typu Linux, prípadne správovanie serverov, správovanie dát na diaľku a budovanie sieťových štruktúr a vôbec počítačových sietí. Vedete siete nielen vytvoriť, ale ich samozrejme nakonfigurovať, prevádzkovať, tak aby ten užívateľ, ktorý ich potom používa, mal s nimi čo najmenej problémov, respektíve nemal žiadne. Dôležité je si myslím povedať, že tá spolupráca medzi zamestnávateľmi a školou je dôležitá aj kvôli tomu, že decká majú možnosť vlastne získať isté pracovné postupy alebo návyky, ktoré potom vlastne môžu zúročiť u prípadného zamestnávateľa. Áno, dá sa to takto povedať, že študenti, ktorí nám prichádzajú na stredoškolské štúdium, teraz hovorím o štvoročnom maturitnom štúdiu, po veku od 15 do 19 rokov si absolvujú, tu by som povedal, takú tú povinnú stredoškolskú časť, ukončia štúdium maturitou a môžu kontinuálne pokračovať v tomto pomaturitnom vyššom odbornom štúdiu s tým duálnymi prvkami vzdelávania. Na vysvetlenie duálne prvky vzdelávania, prečo o tom hovorím, že je to duálne, pretože veľkú časť štúdia absolvujú priamo vo firme a teda sú priamo integrovaní do konkrétnych prevádzok tejto spoločnosti a majú možnosť pracovať v reálnych podmienkach firmy a teda neučia sa len niečo teoretické alebo skúšajú si niečo v laboratóriách, ale majú možnosť si to overiť priamo v praxi. Presne tak. Skončia s nejakým certifikátom, oprávňuje ich to, dajme tomu, zamestnať sa aj niekde v zahraničí? Hovorím teraz o tom nadstavbovom štúdiu. Samozrejme, keď hovoríme o tom pomaturitnom štúdiu, tak okrem toho, že študenti budú končiť záverečnou skúškou po tých 3 rokoch, získajú titul diplomovaný špecialista. Okrem tohto budú mať možnosť absolvovať skúšku pred spolupráci s Nemeckou obchodnou a priemyselnou komorou a tento certifikát fach informatiker ich oprávni k tomu, že budú mať rovnocenné vzdelanie, ako keby takéto štúdium duálne absolvovať či už v Nemecku, alebo v Rakúsku, alebo v týchto okolitých západných krajinách. A teda samozrejme otvárajú to brány nielen zamestnať sa u nás, na našich podmienkach slovenských, ale pracovať či už v zahraničí, v Nemecku, spomínanom, v Rakúsku, v Holandsku a podobne. Povedzme ešte tie dôležité dátumy. Kedy je teda potrebné poslať prihlášku na stredné vzdelávanie? Dobre, tak aby sme snáď išli po poriadku, tak ten prvý termín, ktorý je ten najhorúcejší, je 10. apríl, kedy sa rodičia žiakov základných škôl, respektíve žiaci základných škôl, rozhodujú, kam sa prihlásia na strednú školu. Tento termín je pre rodičov záväzný. Od 10. apríla odozdávajú túto prihlášku riaditeľovi základnej školy, ktorý ju potom následne do 20. apríla odosiela na strednú školu. Žiak si môže podať v tomto období, nielen v tomto, ale v uplynulých obdobiach, môže si podávať 2 prihlášky, alebo si môže podať 2 prihlášky na 2 rôzne študijné odbory na tú istú školu. Čiže u nás je táto možnosť otvorená tiež. Pokiaľ hovoríme o pomaturitnom štúdiu, aj o tom som už v úvode hovoril, ten termín podávania prihlášok je 31. máj tomto roku. Samozrejme sú tam potrebné doklady k tejto prihláške, rôzne teda overenie, fotokópie a rôzne ďalšie. Tieto materiály nebudem spomínať, pretože všetci uchádzači si ich nájdú na našej webovej stránke. A prijímacie konanie pre toto pomaturitné štúdium bude 23. júna. Pokiaľ by sme nenaplnili náhodou stav, o čom pochybujem, pretože už minulý rok sme mali vysoký a veľký záujem o toto štúdium, tak by sa vyhlásilo ešte náhradné prijímacie kolo a to by bolo do konca júla. Ale predpokladám, že tí, ktorí nad tým uvažujú, nech radšej sa prihlásia na ten prvý termín, lebo môže sa stať, že ten druhý už vôbec nebude. Koľko žiakov teda môžete prijať v tom nadstavbovom štúdiu? Na riadne štúdium, to maturitné, prijímame do 6 tried 178 žiakov. Máme 2 študijné odbory, technické liceum a elektrotechniku. Teda do tých 2 tried technického licea 60 študentov, do 4 tried na študijnom odbore elektrotechnika 118 študentov a do vyššieho odborného, teda do pomaturitného štúdia otvoríme 1 triedu s počtom 30 žiakov. Tak verme, že Stredná priemyselná škola elektrotechnická bude tou správnou voľbou. No, veríme tomu takisto a budeme sa snažiť výjsť všetkým našim záujemcom a študentom ústretí, aby boli spokojní so štúdium, aby si našli uplatnenie. Ďakujem veľmi pekne. Hosťom v štúdiu bol riaditeľ Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej, pán Štefan Krištín. Pekný večer prajem. Ďakujem.